Ďakujem pekne. Vážený pán predsedajúci, vážený pán minister, vážené kolegyne, kolegovia, ďakujem pekne za možnosť vystúpiť v tejto historickej chvíli a v tomto historickom okamžiku. Som rád, že služba na moje vystúpenie vyšla pánovi ministrovi spravodlivosti. Bolo zaujímavé sledovať, že ako majú podelené tie služby, lebo včera som si pozeral zo záznamu, aj pani Šimkovicová držala stráž. Ono je to také zaujímavé pri týchto určitých spoločenstvách, takých mafiánsko-polomafiánskych sa robí, že každý musí trošku si pichnúť do obete, aby potom sa jeden nevyhovoril, že on tam nebol. A teraz dúfam, že sa neskláme, myslím, že som tu pána Druckera nevidel. Či aj bol to aj on, neviem. Teda to, dúfam, bol? Škoda. Dobre, nerušte nás, neviem si spomínate asi na ten slávny výrok pána Roberta Fica, alebo že sme na žatve. Také tie fotky, jak tam plávala, jak taká labuť pani Trošková po tom poli. A Robert Fico žmolil to zbožie, to obilie a rozoznával pšenicu dvojdomu od štvordomej, lebo on tomu rozumie. A nemali sme ich rušiť, lebo bola historická chvíľa. No ono je to tak, že my poľnohospodári vieme, že keď zasejete, budete žať. Ináč to nefunguje. Nikto nič lepšie doteraz nevymyslel. Stále musíte najskôr zasiať, až potom môžete žať. Takže platí to aj vo veľa iných situáciách. A platí to aj v tejto situácii, že vlastne to, čo sa zaseje teraz týmto trestným zákonníkom, tak to budeme žať. Pravdou je, že my nesejeme, ale žať plody v úvodzovkách budeme. Teraz by tí smeráci, hlasáci a SNSáci mohli povedať, nerušte nás, meníme dejiny. Tiež určitým spôsobom menia dejiny, lebo taký historický exkurs, keby som si spravil, že ak sa vlastne vyvíjali tá ochrana obete, alebo to, že sa vlastne nemajú robiť zlé veci, ono sa to vyvíjalo dlhodobo. Najstarší bol ten Hammurapiho zákonník, niekde v Louvre vraje sa dá naň pozrieť, to je nejakých 4000 rokov dozadu. Tam to šlo celkom jednoducho, že oko za oko, zub za zub. Keď spadne dom, ktorý si navrhol, tak trest je smrť. Keď sa vlámeš, tak ťa obesia pri diere, ktorou si do toho vošiel. Tam to išlo celkom rýchlo. Ale to bolo 4000 rokov dozadu. Potom prišlo 10, o tom niečo viem. A i keď sa so mnou spája iný príbeh. A tam to bolo povedané jednoducho. Nepokradneš, tam sa nerozlišovali škody, výška škôd a poľahčujúce, ale sa to traduje za tým jednoduchým nepokradneš, neurobíš. Ja som dokonca čítal, či veríte, či nie, aj taký, že starozákonný rozklad desatorov, ktorý vlastne špecifikuje, že tam sú aj iné možnosti toho a tam myslím, že na príklade slivky, bolo to už dávno, keď som to čítal, na príklade slivky sa to rozoberalo, že či je aj to krádež, keď si oberieš z tej slivky, lebo si bol hladný, ale nezničíš tú slivku. A tam sa vtedy posudzuje, že nie je to prísne zaté. Takto, nemusí to byť takto chápané, že si pokradol. Prečo to hovorím? Lebo ono, viete, že nejak sa to vyvíjalo, to ľudstvo má nejakú genézu v sebe a proste procesom sa tie veci vyvíjali a potom sme prišli na bod zlomu a ten bod zlomu nastal v Karpatskej doline. Proste u nás. A preto sme svojím spôsobom máme byť radi, že sme účastníkmi historickej chvíle, že vlastne u nás. U nás sa teraz tvorí zákonník, ktorý bude asi tiež v Louvre, nebude asi vytesaný na nejakej kamennej scéle, bude na nejakom USBčku a budú sa na ňom chodiť ľudia pozerať, že to bol ten zákonník, ktorý vlastne prvýkrát to ľudstvo chránilo obeť a hovorilo niekomu, že čo nemáš robiť. Potom sa to v tej Karpatskej kotline za Smeru, Hlasu a SNS zlomilo. A bolo to o tom, že kedy treba chrániť tých, čo robia tie zločiny. Toto presne robíme, že my vlastne teraz tvoríme zákonník, ktorý ide chrániť nie obete, ale pomáhať tým, ktorí to urobili. A ešte sme tomu dali taký, ja to poviem neskôr, viete, ono taká zásada, že musíš vždy nosiť veľa papierov, aby si vyzeral, že niečo robíš. A musíš hovoriť čo najviac cudzích slov, musíš používať, lebo to znie tak múdro a nikto vie, čo to je. Tak to restoratívne. Tak všetci to tak sme tak zrestoratívneli, nikto dokopy nevie, čo to je, ale znie to múdro a teda ergo to asi bude dobre, keď je to tak múdro znie.
poviem teda možno za chvíľku aj k tomu. Robert Fico a Andrej Danko teda v tom historickom piku to zlomili, že teraz štátne zákonníky po 4000 rokoch menia opačne, že teraz, jak išli vystúpali tak, teraz idú tak, naspäť k tej dobe, kde vlastne sa robilo všetko a bez trestu. Oni to robia úplne logicky, že si musíme mať pre nich pochopenie. Nemôžeme byť takí, že neempatickí a nemať vhľad na nich. Že ja by som sa teda nečudoval. Aj Robert Fico, aj Peter Pellegrini, a už do klubu výnimočných pristúpil aj Andrej Danko. Všetci majú nejaké patálie. Viete, že nejaké patálie majú so zákonom. Robert Fico mal nejaké patálie so zákonom. Nejak to dopadlo, nedopadlo. Teraz to potrebuje urobiť tak, aby z toho nič nebolo. Peter Pellegrini tiež pobehoval s nejakou kravicou od šampanského. Tiež nejaké patálie visia vo vzduchu. Nejaké riziko. A Andrej Danko to vrazil do semaforu, čiže tiež má taký akože záujem na tom. Pardon? To je normálna vec. Ja si tak ráno idem a z ničoho si tak šupnem do semaforu a potom si idem domov a potom na druhý deň idem na políciu, že čo chalani, ako? Problém? Nie? Či to je ako? Podľa mňa je to patália. No. Takže títo traja, viete, že sa má skúmať cui prodest, cui bono, že v koho prospech je sa, čo robí, čo sa robí a prečo sa to robí. No, tak u týchto troch ľudí vieme, prečo sa tie veci takto robia. My sme dostali tú šancu, ešte teda by toho nebolo málo, že sme svedkami historických chvíľ, tak sme dostali aj šancu o tom 10 hodín rozprávať. 4000 rokov sa to vyvíjalo a my máme tu česť. Hej. A buďte si jej vedomí. Tú česť rozprávať o tom, že ako sa zmení svet a základ bude z Karpatskej doliny topovanie do celého sveta a 10 hodín o tom môžeme v prvom čítaní rozprávať. Uvidíme, koľko to bude v druhom čítaní, či to ešte teda skrátia, lebo však všetko už bolo povedané. Ako by povedali kolegovia z koalície, začem bukvy, všetko je jasno, nie? Takže rozmýšľam, že ako sa to dá ešte skrátiť. Myslím, že 12 je minimum musí byť. Nie? 12, keď podelíme na polovicu, čiže nejakých 5 hodín. No, jasné. Keď sa niečo tvorí, tak treba to tvoriť rýchlo. Takže máme tú šancu proste byť pri tom. Včera sme schválili proces, dneska sa schváli prvé čítanie a keby zajtra nebola sobota, tak by sme zajtra to schválili, ale keďže aj kolegovia si potrebujú oddychnúť, tak cez víkend nerobia, tak kľudne dajme aj zajtra a vy ste teda mohli zahlásiť, že ste to už dali. No, čiže to je jedna vec, že ako to vzniká, čo vzniká v tomto našom priestore a teraz možno by stalo za to aj si povedať, že kto, vlastne vždycky, že kto, lebo neviem, čo hovorí, ale aj kto hovorí. Lebo ako to, čo vzniklo a kým vzniklo. Ten Chamurapyho zákonník, to bol údajne nejaký starobabylonský král, jeden z najlepších a proste najväčšiu tú ríšu mal. Proste asi ergo niečo vedel, niečo dokázal. História na ňo pamätá, nechal nám aj ten zákonník, ktorý je v Louvre, treba sa ísť pozrieť. A pri desatore to bolo ešte by som povedal, že významnejšie pre nás, niektorých, že to odozdal Pán Boh Mojžišovi. A teraz, že kto to tvorí u nás, to, čo teraz tu robíme, ten karpatský zákonník dotvorí. Myslím, že to tu už bolo povedané, že advokáti obvinených, advokáti obžalovaných a obvinení advokáti, snosná spoločnosť a ešte pán Burda. Myslím, že som sa niekde myhol. To je jeden z ďalších velikánov práva na Slovensku. Odborná verejnosť sa k tomu nevyjadrovala, respektíve vyjadrovala, ale iba tak, akože z boku. Vyjadrovala sa v novinách, ktoré sa nečítajú, lebo dneska sa už u nás štandardné noviny nečítajú, lebo koalícia nečíta. A konšpiračné médiá na deje hviezdou pani naša ministerka mlčia. Lebo tam je už všetko jasné, tam sa netreba o tom rozprávať. Takže to sme si zadefinovali, že kto nám priniesol tú veľkolepú vec. A teraz ešte krátko poviem, že čo je v nej. A tu už veľa bolo povedaného, ja len niečo zopakujem pre pamäť doby. Škoda bola definovaná. Viete, ono aj to svojím spôsobom majú pravdu.
lebo však keď už je tu ten socializmus a oni vládnu, tak potom je, viete, že naozaj ten blahobyt nastal a potom sa proste nečudujeme, že tie sumy, odkedy sa škoda stáva škodou, sa musia zvýšiť, lebo my sa tu naozaj máme dobre. Viete, vy sa tak ráno vyberiete, idete do mesta, dáte si 35 000 do vrecka, hej, alebo 34, hej, idete sa prejdete, si po meste si chodíte, keď vás niekto olúpi a zoberie vám tých 34, tak musíte to oželieť ako malú škodu. A na druhý deň idete zás a zase si zoberiete 35 000. Čiže naozaj Slovensko je ďaleko, takže nečudujme sa, že tie sumy boli stanovené takto vysoko. Koniec žartom, teraz vážne, je neskutočné, že čo ste urobili, alebo ako ste to stanovili. Podľa mňa to je bezprecedentná vec. Je, že stanoviť minimálnu škodu do výšky 35 000, ergo do sumy, ktorú človek s minimálkou, keď sme to cez minimálku rátali, zarobí za 4 roky. Stále je to z pohľadu socialistov malá škoda. Tam pri tej sume tej 350 000 to je vlastne niečo, čo zarobí človek za celý život. Slušnou prácou, normálnou. Tak u nás je to stále niečo, čo je na podmienku. Treba možno povedať, že lebo tuto tak nezasejeme, hej, to horčičné semienko do tých hlav kolegov z koalície asi nezasejeme, ktoré by sa rozrastlo, že možno dáva zmysel skúsiť aj na tých, čo vás volia, že apelovať, že ono naozaj, že táto zmena karpatská nie je pre dobro ľudí, lebo však naši ľudia doprajú, aj Mečiarovi frajerky, aj Ficovi frajerky, aj domy, byty, všetko doprajú. Len všetky tieto zmeny, ktoré vlastne sú, doľahnú na vás. A tu by ste možno tí ľudia by mali skúsiť, že či to chcú. Lebo ja si nemyslím, že ľudia chcú, aby sa tu lúpilo, kradlo, beztrestne, respektíve beztrestne, restauratívne, hej, akože, a tak akože nijako. Nie je to amnestia iba pre... Samozrejme, je to amnestia pre Smerákov a Hlasákov a všetkých týchto Senocákov, ale my na ňu strašne veľa zaplatíme. Tá cena bude úplne enormná a tu by som dal taký apel na to, aj takým by som povedal pokojným hlasom, dneska je ráno, dneska nie je večer, hej, čak pokojným hlasom by som teda dal taký apel na to, že netlieskajte. Počúvajte tie argumenty aj od tej hnusnej opozície, ktorá niekedy by ste neverili aj niečo múdre povie. Ja nehovorím, že ja, ale tu kolegov naozaj veľa toho zaznelo, ktoré stojí za úvahu, že či náhodou sa nám tí zbožtení politici, Robert Fico a spol, v niečom nepomýlili a že či im netreba dohovoriť, že a nemajú náhodou trochu v niečom pravdu? No by ste neverili, majú vo veľa veciach pravdu. Opozícia. Vo veľa, naozaj veľa veciach. Viete, možno niektorí tí ľudia takí sklamaní životom, a to je žiaľ, je ich dosť, takí frustrovaní. Viete, to sú takí ľudia, ktorí sú nahnevaní. Oni ešte nevedia, prečo sú nahnevaní, ale vedia, že sú nahnevaní. A však dôvod sa nájde. Celý svet je zlý, celý svet je proti ním. A oni proste aj radi volia tak, ako volia, lebo sú nahnevaní. Dobre. A im prišne za to si povedia, no a však hovoria o tých školách, však mne nemajú čo ukradnúť. Ale viete, oni ani toto nesedí. Vždycky je čo ukradnúť. A niektorí o tom vedia svoje. Viete, môžete vykradnúť lekáreň, kde si chodíte pre lieky. Môžete okradnúť poštárku, ktorá vám nesie dôchodok. Môžete okradnúť zamestnávateľa a ukradnúť mu stroj, na ktorom vy chodíte robiť. Čiže nepristúpal by som k tomu tak, že nevadí, Smerákom sa pomôže mne ukradnúť, čo nemajú čo, takže nech to kľudne schvália. Naozaj táto premisa nesedí, vždycky je čo ukradnúť aj tým, čo si myslia, že nič nemajú. Tento mix, ktorý tu tvoríme, teda ja nie, ale vy ho tvoríte, že mix výšky škody, zníženia trestov, premlčacej doby je vražedný mix. To bude mojito, to bude Cuba Libre, to bude, neviem, všetky tie miešané drinky volajú, to bude najlepší mix, najlepší koktejl pre zločincov, aký kedy kto namiešal. A to sa presne stane. Zaznelo to tu. Som rád, že to tu zaznelo. Ja som sa to snažil povedať ešte, myslím, v decembri. Že Eldorado zločinu sa stane. Slovensko sa stane ostrovom, kde sa bude putovať, lebo však tu sa to oplatí. Naozaj dajme pozor, že kam to namiešame. Ak sme tu hrozili 90 rokmi, tak tí, čo si mysleli, že to bolo v pohode,
tak aj zločin sa vyvíja, a dnešné formy zločinu sú ešte, by som povedal, že ďaleko tvrdšie oproti možno 90. rokom. Takže ak si niekto povie, ja vydržím aj 90., tak nech vie, že to môže byť škaredé. Zaujímavý point, ktorý som si všimol, včera to tu pán Dostal hovoril, a tiež by ma to zaujímalo. Viete, vy ste tu teda nadefinovali, že treba zvýšiť škody, znižiť tresty a ešte poskracovať premlčacie doby. A toto fakt, že tá logika veci, že v čom je logika veci, že treba znížiť premlčaciu dobu. Že prečo? Lebo viete, že niečo sa stalo, nenašli sme, ale však možno nájdeme. A keď nájdeme, tak potom ho potrestáme. Ale že vlastne, že prečo sa zákonodarca rozhodol znížiť premlčaciu dobu? To nedáva žiadnu logiku. Možno keby ste tam mali nejakého takého karpatského kresťanistu, ktorý tu tiež medzi nami sú, tak by povedal, že po určitom období to už Pán Boh bude súdiť. To už nevadí. Nie, takto to naozaj nestojí. Nedáva mi to žiadnu logiku. A ak sa niečo stalo, tak aj keď sa to zistí o 5 rokov, o 6 rokov, stále sa to treba riešiť. Že prečo už po 3 rokoch to netreba riešiť? Viete, že toto mi nedáva žiadnu logiku. Že prečo potrebujete urobiť amnestiu na ten čin? Že už ten človek sa potom, keď sa to premlčí, on môže už teda pobehovať, ja som to ukradol, nechytili ma, mám to v obývačke, ten obraz toho, neviem. Že na úvahu by to stálo. Som rád, že to Ondrej povedal a ja nevidím logiku a asi sa nedozviem, ani pán Susko mi neodpovie na otázku, že v čom je logika znižiť premlčaciu dobu. Lebo dobre, chcete zvýšiť výšku trestu, znižiť výšku škody, znižiť výšku trestu, ale prečo premlčaciu dobu? Však nech je aj 10-15 rokov, však sa raz možno zistí. Nedáva to žiadnu logiku, predpokladám, že vám áno. Teraz skúsim mierne k tej restauratívnej. Ja teda som si to tak bežne pozrel, je to taký nejaký trend, ktorý ešte nevieme, ako presne dojde, ale naši Smer, Hlas a Spol sa toho chytili, lebo, ako som povedal, znie to múdro, nikto dokopy nevie, čo to je a môže nám to cez to aj možno prejsť. Stále si myslím, že, tak som to niekde tam čítal, že primárne je obeť dôležitá, stále je obeť, kdežto u nás sme to preklopili, že aj toto vieme prekrútiť, že u nás je ten páchateľ dôležitý, aby sa mu nič nestalo. Neviem celkom presne, že či obete trestných činov chcú sedieť v nejakom kruhu restauratívne, lebo tak mediovať a s tým páchateľom a dohodnúť sa, že uznať. O ten páchateľ povie a špeciálne u nás na Slovensku, viete, že ja už som to minul, bol som vo Vegas, ja už nemám, ja vám už nič mať čo nedám. Robiť sa mi nechce a musíte uznať, že s diplomom zo Skalického inštitútu ani nemôžem ísť za pás, však ja takáto robota nemôžem, čiže ja už robiť nepôjdem. Ergo, restauratívne vám hovorím, že ja teda už to nahradiť neviem, ale sudca uzná, že teda restauratívny proces prebehol, páchateľ sa vyjadril, a v zmysle najlepších tradícií slovenského karpatského zákonodárstva proste dostane podmienku. Vybavené. Restauratívna justícia. Máte... a nechcem sa nikde dotknúť nejakých spoločenstiev, takých simplexnejších, kde zatlieskajú, že áno, to sme chceli, preto sme ich volili. Budem končiť. Ešte aj tuto zaznelo a to je taký zaujímavý príklad, že ja aj ho poviem, lebo tu sa to objavilo pani Kolíkovej, že deti a zločin, to je najprefidnejšie na tom, že mafia potrebuje deti, lebo cez deti vedia robiť kuriérov, vedia ich posielať, majú nižšie tresty. A teraz sa im to ešte teda bude sa to znižovať z pohľadu premlčania, lebo všetky tie tresty, kde hrozí horná hranica do 10 rokov, je pri deťoch automaticky premlčanie 3 roky, to je nič. Dneska pošlete 17-ročného chalana s úplatkom a ako 22-ročný bude machrovať, že on ho vtedy niesol a vidíte, už je to premlčané, už je to vybavené. A pri tejto príležitosti ma napadá jedna taká poloúsmevná skutočnosť. Viete, že tieto mafiánske spoločenstva, oni zvyknú deti používať aj na také podvedomie, alebo sílu podvedomia. Robí sa to údajne tak, ja som tam nebol, ale som to niekde čítal, že keď sa dvaja nevedia dohodnúť, že kto má byť šéf, tak nájdu nejaké malé dieťa, ideálne do 10 rokov,
a povedia mu, že oni si tam niekde sadnú a to dieťa povedia, choď tam je jeden pán, ktorý má pre teba niečo, alebo sa to zvykne povedať, že má pre teba nejakú brigádu, nejakú prácu. A teraz ten chlapec príde, pôjde do tej miestnosti a tam sedia dvaja. A vlastne tá mafia vyhodnocuje, že koho sa spýta, to podvedomie je pre nich dôležité. Koho sa spýta, ten bude šéf. Hej. A teraz, keď som tak nad tým rozmýšľal, že keby sa to udialo u nás, že my sedeli v tej miestnosti Robert Fico, Peter Pellegrini a tu na kolega pán Danko a našli by nejakého chlapca, ktorý chceli by zistiť, že kto z nich bude šéf. Povedali mu, že choď tam a buď ti niečo dá, alebo ti dá nejakú prácu, tak ten chlapec by tam vošiel, po chvíli by vyšiel a tomu, kto ho tam poslal, by povedal, prepáčte, ale tam nikto taký nebol, tam sú ľudia, ktorí nikdy nič nerobili a nič mi nedajú, ešte som sa bál, že mi niečo ukradnú. Viete, čiže tak by asi dopadla tá skúška u nás, ale to je svedectvom doby, že tá demokracia je naozaj veľkorysá, ona sa nechá skúšať a rada skúšať, hľadá svoje limity, ale my napíname tie limity demokracie naozaj do takého pnutia, že to za chvíľku musí prasknúť. Že kto ešte a koľko ešte. Pán Danko tu nabúra a nič. Máme ministerku pani Šimkovicovú, máme Roberta Fica sa nám vrátil. Viete, že to je naozaj to je napínanie tej tetivy, to je tá veľkorysosť tej demokracie. Sám som zvedavý, ako to celé ide skončiť. Čo pomôže, alebo čo by mohlo byť riešením toho, aby sme do toho pekla, alebo my do toho pekla ideme. Konec koncov nám to férovo treba povedať, Robert Fico slúbil, že do pekla ideme, takže dnes prvé čítanie, keby bolo zajtra, ale zajtra je sobota, ak sa to trošku predĺží, tak už pozajtra, ale dobre, budúci týždeň to už všetko bude a potom príde to peklo. Čiže veľa času nemáme, ale čo by pomohlo, ja som včera bol v Banskej Bystrici na zhromaždení a som tým Bansko-Bystričanom povedal, ja mám rád Bystricu, ale nie preto, že to každý politik musí povedať, Bystrica je fakt pekná. Hej. A som im skúsil povedať, že dohovorte mu. Viete, že to by mohla byť cesta, hej. Dohovorte mu. Hej, že či by, lebo je to rodák, pán Pellegrini je rodák z Bystrice, že dohovorte mu. Čiže možno skončím tým apelom, že ľudia, ako môžete, poznáte aj poslancov, aj tých, ktorí za to budú hlasovať, je ich 79, 77, lebo pani Valová prajeme skoro uzdravenie, a ten 79. neviem, kde je, ale 77 poctivo za to hlasuje. Nemyslím, niekde asi je, ale však 77 ich je a možno tí, čo poznáte, viete, počujete a poznáte niekoho, kto pozná niekoho, skúste dohovoriť im. Naozaj, lebo ak toto pôjde, a bojím sa, že to pôjde, tak ideme do toho pekla a ja sa nebudem z toho tešiť, a či už na bielom kone alebo bez konia, nemyslím si, že tam je naše miesto. A ľudia by sa mali brániť, lebo im príde tá škoda. Viete, to je ten najväčší paradox toho celého, že tým, ktorí ideme teraz pomáhať týmto zákonníkom, my ideme pomôcť. Oni nechcú byť vo Venezuele. Viete, tam to není bohvie čo. Tam je to také, ja som sice nebol, ale to, čo som... Alebo v tých takých, viete, tých krajinách, ktoré nevydávajú. Dubaj, myslím, že celkom ešte sa dá, ale v tých... Oni naozaj, v zmysle najlepších tradícií karpatského socializmu, oni chcú byť na francúzskej riviere spolu s Janom Počiatkom. Tam je pekne. To ináč, tam som bol. Naozaj, ak je niekde magické miesto, tak je riviera. Naozaj viem, prečo tam bol Picasso, viem, prečo tam boli všetci tí maliari, lebo aj ja by som tam začal malovať, keď pozeráte na tú krásu. A tam sa aj smerakom páči, aj hlasakom. Čiže áno, že kvôli tomu oni nechcú byť vo Venezuele, oni chcú byť na francúzskej riviere. A to, čo nám tu nechajú, a nechajú nám tu spúšť, naozaj nám tu nechajú spúšť. A oni sa nám z tej riviery budú smiať. Takže ľudia, ak môžete, prosím vás, dohovorte kolegom, lebo teraz je to na nich. Na tých 77. To nie sú 77 statoční. To sú 77 prisluhujúci niečomu, čo pomôže a spôsobí na konci toho celého deštrukciu štátu. Obraciam sa na ľudí, ak teda to nejakí pozerajú, že naozaj, ak niekoho poznáte z tých, čo budú za to hlasovať, dohovorte. Ďakujem pekne.